Česká osemnástka siahala na historicky druhé zlato naprieč Linkagrecký kapom. No podobne ako 8 mesiacov dozadu na juniorskom šampionáte, aj teraz ich v samotnom finálovom predĺžení zabrzdila Kanada. Dodnes tak teda platí, že jediné zlato sa podarilo českému výberu vybojovať v roku 2016. Generácia okolo Martina Nečasa vtedy senzačne dokráčala až na najvyšší stupienok a my si práve dnes ideme na to celé zaspomínať, respektíve si prezradíme, kde sú zlatí hráči teraz. A nebojte sa, zajtra vyjde video aj o tohto ročnej Hlinke. Tak poďme na to! Čo uvidíte v dnešnom videu, ako prebiehal turnaj, ako sa darilo hráčom od skončenia turnaja, no a kde sú hráči teraz. Díky moc všetkým členom za podporu, menovite predsedom zväzu, ktorými sú Roman Hájek, Tesla a Peter Hudák. Moc si toho vážime, vďaka. Hlinkagrecký Cup je v súčasnosti najprestížnejší mládežnický turnaj, pokiaľ teda nerátame juniorské šampionáty. Sledujú ho stovky scoutov či generálni manažéri NHL a hráči sa majú šancu každoročne predviesť už takto na začiatku novej sezóny. V 2016. turnaj niesol názov Memorial Ivana Hlinku, ktorý sa o dva roky neskôr premenoval na aktuálny názov Hlinkagrecký Cup. Domáci český výber, ktorý pôsobil v Břeclavi po celý turnaj, ho odštartoval vysokým víťazstvom 6-1 proti Švajčiarsku. V nasledujúcom zápase dokázali poraziť aj Fínsko 5-3 a v poslednom zápase skupiny podľahli Spojeným štátom americkým výsledkom 2-4. Zisk 6 bodov však znamenal druhé miesto v skupine a postup do semifinále, v ktorom narazili na víťaza skupiny B Švédsko. Tri korunky vstupovali do stretnutia v pozícii favorita, no práve domáca reprezentácia sa tešila z postupu do finále potom, ako v predĺžení rozhodol Jakub Galvas. No a vo finále Česi dokázali vrátiť Američanom požičané a porazili ich v tesnom súboji 4-3. Česko sa tak mohlo tešiť z historicky prvého zlata z tohto turnaja a zároveň sa stalo len 5. krajinou, ktorá na túto metu dosiahla. Len pre predstavu, od roku 1991 až po súčasnosť iba 8 krát sme videli iného víťaza ako Kanadu. Tá ho dokázala vyhrať vo svojej histórii už 23 krát. Mimo toho má Rusko na konte 5 titulov a následne Spojené štáty americké, Česko a Švédsko po jednom. Spomínate si ešte na aktuálnu zostavu, ktorej sa podaril tento zlatý úspech? Pokiaľ nie, dozviete sa v najbližších minútach. Začneme klasicky od brankoviska. Jakub Škárek. Začíname brankármi a okamžite s pôvodnou brankárskou jednotkou, ktorou bol Jakub Škárek. Ten na Hlinke odchytal 4 stretnutia s úspešnosťou zákrokov 93%. S reprezentáciou do 20 rokov chytal aj na 3 juniorských šampionátoch a jeho výkony aj s potenciálom mu vyniesli 3. kolo draftu, kde si ho vybrali Islanders. Prvú sezónu po drafte strávil vo Fínsku so slušnou sezónou a o rok na to sa už presunul do Zamoria. Mimo prvej sezóny, kedy si rozdelil štarty medzi AHL a ECHL, nastupuje pravidelne na farme VHL za Bridgeport Islanders. Od českého brankára sa však už postupne čaká, že by mal výrazne zabojovať o miesto v prvom týme, ktorí s ním podpísali nový dvojcestný kontrakt na 2 roky. V poslednej sezóne odchytal na farme 38 stretnutí s priemerom inkasovaných gólov 3,37 a úspešnosťou zákrokov 89,2%. Tomáš Vomáčka. Druhým gólmanom, ktorý dostal priestor aspoň v jednom zápase, je 191 cm vysoký Tomáš Vomáčka. Podobne ako Škárek, aj on sa dočkal draftu NHL, keď si ho v 5. kole vybrala organizácia Predátorov z Nashvillu, avšak oproti bývalému spoluhráčovi o rok skôr. Po drafte zamieril do USHL, neskôr na univerzitu do NCAA. Po jej skončení pokračoval aj naďalej v Zámori, kde chytá prakticky dodnes. Posledné dve sezóny strávil v ECHL, kde si v tejto sezóne pripísal úspešnosť 86,8% za 34 odchytaných zápasov. Po uplynulej sezóne mu však jeho posledný kontrakt skončil a tak je v tejto chvíli otázne, kam povedú jeho ďalšie kroky. Vyzerá to však, že by si vo svojej ďalšej etape kariéry mohol zachytať aj v Európe. Obrancovia Jan Bednárs. Prejdime na obrancov a prvým z nich je nemecký rodák Jan Bednárs. Po turnaji pokračoval v Liberci, kde dostal šancu na 3 zápasy aj v extralige. To však bolo z jeho pôsobenia v extralige všetko. V nasledujúcej sezóne pridával štarty hlavne za Benátky na Dízerov v druhej najvyššej českej súťaži, kde začal aj sezónu 18-19.
Počas nej sa však rozhodol na zmenu a zamieril do druhej najvyššej nemeckej ligy, kde obliekol dres Freiburgu. V rámci ligy si v nasledujúcich 4 sezónach zmenil dres ešte 3-krát a aktuálne pôsobí ako voľný hráč bez kontraktu. Daniel Bukač. 196 cm vysoký obranca mal po Hlinke namierené do kanadskej VHL, kde strávil celkovo 2 sezóny. Hneď po prvej však zaujal Boston, ktorý si ho vybral v roku 2017 zo 7. kola na vstupnom drafte NHL. Po pôsobení vo VHL sa presunul na rok do OHL, zúčastnil sa juniorského šampionátu a následne sa vydal naspäť domov do Česka. Jeho výkony však boli na extraligu nedostačujúce a odohral v nej iba 2 zápasy v priebehu 2 sezón. Navyše v ročníku 2021 odohral iba 4 zápasy za celú sezónu v drese Dukly Jihlavy, plus k tomu pridal ďalších 8 v playoff. Neskôr si ešte obliekol dres Benátok na Dízerov, Zlínu a v poslednej sezóne to bolo Béčko Dynamo Pardubíc. Jakub Galvas. Ostravský rodák patril k najlepším hráčom spomínaného turnaja. Na Hlinke zaznamenal v priemere bod na zápas, keď sa podielal na 5 góloch za 5 zápasov a po sezóne zakončenej v Olomouci si ho vybral na vstupnom drafte Chicago Blackhawks zo 150. miesta. V Olomouci pokračoval aj ďalšie 2 sezóny, po ktorej nabral smer Fínsko. Od sezóny 21-22 však už jeho kroky mierili do Zámoria, kde si pripísal aj prvých 6 zápasov v najlepšej hokejovej lige sveta. Mimo toho pôsobil predovšetkým na farme VHL, kde to však neboli vôbec zlé výkony a miestami aj hokejová verejnosť očakávala, že by si mohol pripísať ďalšie štarty v drese Chicaga. Napokon sa však Galvas rozhodol opustiť Zámorie a zabojovať o NHL európskou cestou. V budúcej sezóne tak oblečie dres švédskeho Malmö Redhawks. Galvas má za sebou už aj zápasy v seniorskej reprezentácii, keď v drese národného tímu odohral 27 zápasov s bilanciou 5 gólov a 2 asistencie. Filip Král. Súčasťou zlatej zostavy z roku 2016 bol aj jeden z mladších hráčov Filip Král. Hokejovo vyrastal v brnenskej Komete, kde pôsobil až do sezóny 17-18, kedy sa rozhodol zamieriť po úvode do VHL. Na jej konci sa tešil z draftovania, keď si ho vybralo v 5. kole Toronto Maple Leafs. Po drafte pridal ešte 2 sezóny vo VHL, následne mal namierené už do AHL, kde sa mal v najbližších rokoch pobiť o miesto v NHL. Šanca prišla už v uplynulej sezóne a to tiež iba na 2 zápasy. Král sa preto rozhodol, že ho NHL zabojuje podobnou cestou ako jeho spoluhráč zo zlatej zostavy Jakub Galvas. V budúcej sezóne ho tak uvidíme pôsobiť vo fínskej lige v drese Pelikánov. David Kvasnička. Obranca nižšieho vzrastu je odchovancom plzeňského hokeja, kde pôsobil aj počas Hlinky. V spomínanej sezóne si dokonca za prvý tým v extralige pripísal 23 štartov aj s prispením 3 asistencií. S českou reprezentáciou sa predstavil ako na 2 šampionátoch do 18 rokov, tak následne aj na 2 do 20 rokov. Kvasnička oblieka dres Plzne dodnes, pričom v poslednej sezóne odohral 38 zápasov. V extralige tak má na svojom konte už 223 odohratých stretnutí. Dalimil Mikiska. Pre Mikisku to bol špecifický turnaj. Zlato z Hlinky vyhral de facto na domácej pôde. Rodak z Břeclavy obliekal dres Komety Brno, ktorom pôsobil aj po skončení turnaja. Či už išlo o štarty v nižšej súťaži za Třebíč, Brnenskú U20 alebo aj 4 štarty v extralige. V nasledujúcich rokoch pokračoval v Komete, pričom sa do zostavy dokázal prebojovať len veľmi letmo. Práve v uplynulej sezóne prišiel čas na zmenu a zamieril do Karlových Varov, kde odohral 20 zápasov s bilanciou 1 gól a 4 asistencie. Ďalšie stretnutia však pridal opäť v nižšej súťaži. Ludvík Rutár. Kariéra šumperského odchovanca sa po turnaji nevyvíjala nejak extra zle. Na Hlinke odohral síce iba jedno stretnutie, no v olomouckej juniorke nepatril vôbec k zlým hráčom a dočkal sa dokonca aj štartov v Tipsport Extralige. Od sezóny 19-20 však už pravidelne pôsobil iba v druhej najvyššej súťaži, či už to bol najskôr Havířov, alebo následne práve Šumperk, ktorý zostúpil o ligu nižšie. Radim Šalda. Posledným obrancom na súpiske bol Radim Šalda, rodák z Pardubíc, pôsobiaci v Hradci Králové. Po turnaji nastupoval v juniorskej kategórii a na konci sezóny sa rozhodol odísť do Zámoria. V drese St. John's Sea Dogs v QMJHL sa tak stretol aj so spoluhráčom z Linky, útočníkom Ostapom Safinom.
Práve táto česká dvojica sa stala najproduktívnejšou z celého tímu a Šalda si ako obranca pripísal až 41 kanadských bodov v 62 stretnutiach. V roku 2018 si ho na drafte vybrala Tampa Bay Lightning v 7. kole a nasledujúcu sezónu začal opäť v Kanade. Po nej si však zvolil návrat do Hradca, s ktorým nastupoval v extralige. Jeho dres sa rozhodol vymeniť v uplynulej sezóne, keď jeho kroky smerovali do Litvínova. Tam si za 40 zápasov pripísal iba 2 kanadské body. Obrana predstavená, prejdime na útok. Filip Chytil. Súčasťou zlatého ročníka bol vtedy aj center Filip Chytil. Na hlinke prispel 3 gólmi, 1 asistenciou a po turnaji nastupoval v extralige v drese Zlínu. Chytil sa pritom prebojoval medzi mužov hneď z 18-ky, nakoľko v zlínskej U20-ke odohral v sezóne iba 2 stretnutia. Po sezóne si ho z 21. pozície vybral New York Rangers a tak sa vydal zámorskou cestou už hneď v najbližšej sezóne. Sezónu začal okamžite v NHL, pričom odohral 9 zápasov, počas ktorých si pripísal gól, 2 asistencie a zvyšok strávil na farme v AHL, kde patril k najlepším hráčom. Počas tej istej sezóny bol súčasťou aj českej 20-ky na juniorskom šampionáte a zúčastnil sa taktiež aj toho seniorského, kde prispel 2 bodmi. Chytil tak odštartoval nasledujúcu sezónu už v prvom týme Rangers, kde pôsobí dodnes. V posledných rokoch sa u Chytila neprejavoval žiadny výrazný progres, ktorý by sa od hráča draftovaného v prvom kole očakával. Posledná sezóna však bola zlomová, keď nazbieral 45 kanadských bodov za 22 gólov a 23 asistencií v 74 stretnutiach. Vyslúžil si tak aj nový štvororočný kontrakt v hodnote 4 milióny 437 tisíc 500 dolárov ročne. Chytil si tak už vo veku 23 rokov, stihol zahrať už na 4 svetových šampionátoch a v NHL má na konte vyše 320 zápasov. Jaroslav Dvořák. Rodák z Hradca Králové obliekal dres svojho rodného tímu aj po turnaji, dokonca si na 15 zápasov už vyskúšal aj extraligu. Počas najbližších 2 rokov sa však výraznejšie nedokázal prebojovať do zostavy a začiatkom sezóny 19-20 hosťoval až v tretej najvyššej súťaži. V uplynulej sezóne podpísal dokonca s tímom vo štvrtej najvyššej súťaži, no kompletne celú sezónu napokon vynechal. V tej aktuálnej by mal obliec dres Beka Nova Paka v rovnakej lige. Jan Hladoník. Třinecký útočník patril zo svojho ročníka k nájdeným hráčom. Na hlinke zaznamenal 3 asistencie, po nej patril k najlepším hráčom v českej juniorskej extralige. Na 4 zápasy dostal priestor aj v extralige medzi mužmi, no v následujúcej sezóne preferoval presun do zámoria. Pôsobenie v QMJHL však nedopadlo podľa jeho predstav a o rok na to sa rozhodol vrátiť späť. Drese Třinca odohral v nasledujúcich 2 rokoch 35 zápasov a upísal sa Karlovým Varom, kde obliekal dres už 3. sezónu. V uplynulom ročníku z toho bolo 19 kanadských bodov v 41 stretnutiach. Taktiež sme ho videli aj v drese seniorskej reprezentácie dokopy v 9 zápasoch. Martin Kaut. Brnenský krídelník pôsobiaci v Pardubiciach prispel k zlatu 4 bodmi a po turnaji nastupoval striedavo v prvom tíme a aj v juniorskej extralige. Nasledujúci ročník znamenal pre Kauta draftovú sezónu a tu strávil kompletne v Pardubiciach, kde dokázal nazbierať 16 bodov za 38 stretnutí. Cestoval s národným tímom aj na juniorský šampionát, kde zaznamenal priemer bod na zápas, teda 7 bodov. Na konci sezóny si ho na drafte vybrali Laviny z Colorada, celkovo zo 16. miesta v roku 2018. Od ďalšej sezóny tak nabral smer zámorie a začal pôsobiť v AHL. Za 5 rokov si však nedokázal vybojovať miesto v nabitom týme Colorada a tak bol v poslednej sezóne vymenený ku žralokom zo San Jose, no po skončení sezóny oznámil koniec v NHL a návrat domov do Pardubíc. Kaut však v NHL odohral 56 zápasov s bilanciou 6 gólov a 5 asistencií. Spolu s národným tímom sa predstavil aj na tohtoročnom svetovom šampionáte. Jan Kern, jeden z asistentov vtedajšieho mužstva, zaznamenal na turnaji 4 body a po jeho konci pokračoval v drese Slavie Praha. Od ďalšej sezóny sa vydal skúsiť šťastie USHL cestou, kde strávil dokopy až 3 sezóny. Neboli to však výkony, ktoré by mu vyniesli pozície na drafte. Sezónu 2021 strávil v NCAA, kde sa v drese American International College tešil z majstrovského titulu.
Od sezóny 21-22 obliekal dres Slavie Praha a v budúcej sezóne sa predstaví za Vsetín. Jáchym Kondelík, vysoký center, ktorý meria presne 2 metre, zamieril po Hlinke okamžite do Ameriky a najbližšie 2 sezóny pôsobil v USHL. Následne pridal ďalšie 4 roky na univerzite v NCAA, pričom ten posledný rok zastával funkciu kapitána tímu. Na konci sezóny dostal šancu v 2 zápasoch za Farmu Nashvillu, ktorej dres obliekal aj uplynulú sezónu s bilanciou 11 bodov za 38 zápasov. Kondelík má s Nashvillom Predators platný kontrakt aj v následujúcej sezóne. Ondřej Machala. Ďalší asistent kapitána, ktorý po turnaji zamieril podobne ako Kondelík okamžite do Zámoria. Machala si zvolil cestu kanadskej Ohio, ktorá mu však počas najbližších 2 rokov nepriniesla vytúžený draft a rozhodol sa vrátiť do Pardubíc. Ich dres obliekal do sezóny 2021 a neskôr hosťoval u Rytierov v Kladne, kde skončil a následne začal ďalšiu sezónu. Uplynulú sezónu strávil v Čenzlige za Frýdek Místek, no ročník ukončil iba s 3 odhratými zápasmi bez zisku bodu. Vo veku 24 rokov sa rozhodol pre zahraničie a upísal sa na rok francúzskému tímu. Martin Nečas, kapitán zlatého výberu a zároveň aktuálne najlepší hráč, to je Martin Nečas. Hlinku ukončil so ziskom 6 bodov za 2 góly, 4 asistencie a sezónu pokračoval v brnenskej Komete. Tam dostal priestor medzi mužmi v extralige a odohral tak celkovo až 41 zápasov so ziskom 15 bodov. S českou reprezentáciou sa zároveň predstavil na šampionáte do 20 či 18 rokov. Na konci sezóny vstupoval na draft NHL ako jedna z popredných hviezd a nakoniec si ho z 12. miesta vybrala Carolina Hurricanes. Nasledujúcu sezónu si okamžite pripísal premiéru v NHL, no okrem jedného štartu sa vrátil ešte na jeden rok do Komety. Cestoval podobne ako rok dozadu aj tentokrát na juniorský šampionát, kde zaznamenal fantastických 11 bodov, čím sa stal spolu s Casey Middlestatom z USA najproduktívnejším hráčom. Sezónu 18-19 ešte okrem pár zápasov v NHL strávil celú v AHL s vynikajúcimi výkonmi, pričom si pripísal svoj tretí juniorský šampionát, tentokrát v pozícii kapitána a neskôr sa už stal stabilnou súčasťou prvého tímu Hurikánov. Podobne ako u Chytila, aj pre Nečasa bola uplynulá sezóna tá najlepšia v ich doterajšej kariére. 71 bodov za 82 zápasov a najproduktívnejší hráč tímu. Matej Novák. Útočník Komety Brno nastupoval po turnaji aj naďalej v mládežnických kategóriách Komety, zároveň dostal šancu aj na niekoľko zápasov v extralige. V ďalších 2 sezónach sa však do prvého tímu nedokázal prebojovať a až do poslednej sezóny tak nastupoval v druhej najvyššej českej súťaži. Budúcu sezónu to bude dokonca Baník Hodonín, pôsobiaci v tretej najvyššej súťaži. Ostap Safin. Urastený krídelník s českoruským občianstvom patril k tým lepším hráčom na turnaji, po ňom následne pokračoval v drese Sparty aj s 8 zápasmi medzi mužmi v extralige. Táto sezóna mu vyniesla na vstupnom drafte 115. miesto Edmontonom Oilers a v tej nasledujúcej tak zamieril do Zámoria, kde ako sme sa už bavili, pôsobil v Quebec Major Junior Hockey League, pričom na 9 zápasov okúsil aj farmu Edmontonu v AHL. Do konca sezóny 21-22 bojoval o svoju šancu v prvom tíme Oleárov, no žiaľ neúspešne a v poslednej sezóne sa vrátil do Sparty. Tam dokázal zaznamenať 13 bodov za 41 zápasov a pred novou sezónou si našiel nové pôsobisko v KHL. Kvôli tomu sa následne aj musel vzdať českého občianstva a tak sa už v tejto chvíli jedná o čisto ruského útočníka. Marek Škrvne. 183 cm vysoký útočník pôsobil po turnaji v juniorke Komety Brno, z ktorej sa vydal na sezónu do VHL a následne po nej naspäť do Brna. Od ročníka 19-20 však pôsobí iba v 3. či 4. najvyššej českej súťaži a za poslednú sezónu odohral dokopy iba 14 stretnutí naprieč 2 ligami bez bodového zisku, či už išlo o 3. najvyššiu súťaž alebo univerzitnú ligu za Masarykovú univerzitu. Matiáš Svoboda. Po zlatej ceste na Hlinke odišiel do kanadskej Ohio, kde strávil rok a pol a následne ďalšieho rok a pol vymenil Kanadu za Spojené štáty. Tam nastupoval v USHL, no rozhodol sa pre návrat do Chomutova. Posledné roky pôsobil v druhej či tretej najvyššej súťaži a za uplynulú sezónu si dokázal za Třebíč pripísať 7 bodov v 51 zápasoch. Filip Zadina.
Celý zoznam hráčov zakončí krídelník Filip Zadina. Jeden z najlepších hráčov celého turnaja pokračoval po jeho konci v Pardubiciach. Štarty si rozdelil medzi extraligou a juniorskou extraligou, pričom sa budúci rok sťahoval do Kanady. Tam si v QMJHL pripísal fantastických 82 bodov za 44 gólov a 38 asistencií v 57 zápasoch, vďaka čomu sa v roku 2018 stal draftovou šestkou, keď si ho vybral Detroit Red Wings. V nasledujúcich sezónach sa už postupne prebojoval do prvého tímu, no práve u Red Wings nedokázal ani v jednej sezóne naplniť svoj potenciál či aspoň náznak akéhosi výraznejšieho progresu. Po poslednej sezóne sa s Detroitom dohodol na rozviazaní kontraktu a v nasledujúcej sezóne bude obliekať dres San Jose. Okrem jeho zámorskej kariéry sa zúčastnil dvoch juniorských šampionátov a jedného seniorského v roku 2021. Ako môžete vidieť, kariéry hráčov vedia byť výrazne rozdielne. Zo zlatého tímu tu máme hviezdy NHL ako Martin Nečas alebo Filip Chytil, na druhej strane hráčov, ktorí aktuálne napriek stále mladému veku pôsobia v 3. či 4. najvyššej českej súťaži. Ako hodnotíte doposiaľ kariéry daných hráčov, napíšte mi vaše názory dole do komentárov. Ak sa ti dnešné video páčilo, budeme radi, ak sa ho rozhodneš podporiť palcom hore a pozri si aj toto video, ktoré ti YouTube práve teraz odporúčil. Maj sa pekne, ahoj!